Pirát sa rozhodol pre RFA. Čo na to Novotný? Mahmuradov v organizácii Jakuba Jíry? Vémola sa vráti? S kým by mal zápasiť? Toto všetko a ešte viac sa dozvieš v dnešnom videu, tak sleduj až do konca. Organizácia RFA oznámila prestup Piráta práve do tejto organizácie. Pirát bude zápasiť v polovici augusta na Bratislavskom hrade. S Kozákom si aj vymenili pár slov a je to medzi nimi poriadne vyhrotené. Môžeš prísť? Nechávam. Lebo hovorí sa, že získať titul je ťažké, ale ako keby obhajovať vždy. Tým ti sa povedať, že čaká to, že ťa dobijem, jak psa, zoberiem si titul. Môj sparring partner ťa znasilňuje checkmate, ja znasilňujem jeho, takže neviem, o čom rozprávaš, ako ma chceš poraziť. Ešte raz, nerozumel som ti. Môj sparring ťa doslova znasilňuje checkmate. Tak to máme ja znasilňujem jeho, takže neviem, ako ma chceš poraziť v takom veku. No to môžeš povedať, že tvoj sparring partner ma znásilňuje. Jasné. No to môžeš povedať. Jediné, čo môžeš, čo ti ostane. A to môžeš rozprávať potom, keď si zoberiem ten pás domov. To ti jediné ostane. Plakať a vyprávať. Repliku ti nesiem druhú. Videl som s Džudžom, jak si spinkal na tom pletive, nič si nerobil, zaspatý mladý muž. A ty teraz čo? A prvé kolo som si postrážil, nerobil tam nič na tom pletive. Zúfalý si bol. Pozri si ostatné zápasy, ako nahádzal ostatných. Mňa nehodil, nerobil tam nič. Však on mal zlomenú nohu, tak ťa nehodil, lebo mal čavo zlomenú nohu. Nohu si zranil sám a povedal sám, že až v druhom kole, tak neviem, o čom rozprávaš. Kámo, ty si zaspatý tiež zase. On mal zlomenú gólu od začiatku, mal zlomenú nožičku. Zlomil si sám nohu, áno? A v akom kole? Tak to asi aj pred zápasom na rozcvičke. Tak vyzeralo aspoň. Tak ako ty v posledných 3 rokoch. Ty sa doješ pripravený na trash talk, vyzývaš. Víš, to sú také úbohé výkriky do tmy, ak vyzývaš Vlasta Čepa, ktorý je vlastne v UFC, vyzývaš Pukača, zadzuješ Mazucha, borcov, ktorí majú desiatky zápasov. Vyzývam Pukača? Ty máš 3 zápasy, ty kokot, a robíš zo seba geroja. Kde vyzývam Pukača? 3 zápasy máš, Pukača 140 na svete. Nevíš, čo vyprávaš? 140 na svete. Čo si pozri si. Kde som vyzval Pukača? No čo si pozri videá, ktoré dávaš. Povedz mi, no tak si ho dehonestoval inak, čo za to budeme za slovičky, či to vyzýval, alebo dehonestoval. Tak asi áno, keď to hovoríš, tak áno. No tak asi nie, tak keď ti dehonestuješ niekoho alebo vyzývaš, tak je to isté a zadzuješ. Zadzuješ borca, čo má 30 zápasov v profi, je tu 15 rokov a ty máš 3 zápasy a robíš zo seba geroja. S kým si zápasil? Keď som lepší, možno na to, S kým si zápasil? Ty si s kým zápasil? Aké sú tvoje víťazstvá? Ja som mal 9-0, ale chlapcov, ktorí zápasili roky. Každý sa oháňa, s kým zápasil, ale povedz mi, s kým si vyhral. S kým si vyhral, mi povedz. Vždy som mi dal rešpekt. Ty si s kým zápasil, s nikým si nezápasil, máš 4 zápasy alebo 4, neviem, aby som ťa neurazil. A robíš zo seba geroja a uražaš chalanov, 6-0. A ktorí majú 30 zápasov a sú tu 20 rokov na scéne. A čo ako teraz, že čo? A čo sú 30 rokov na scéne? Mi to príde také zúfalé výkriky do tmy, že vlastne sa snažíš zhodiť kredit niekoho, s kým vieš, že s kým nemôžeš zápasiť. Kto? S kým nemôžeš zápasiť? Ty s Vlastom, s Marekom Mazuchom, s Robom Pukačom a ja ešte neviem, koho si tam dával, ale s nikým z nich si nemohol zápasiť, lebo boli preč. Ako som zhodil Mazucha? V čom? Ty kokot, mám si to ja ukladať a písať si? Alebo čo si nepamätáš, čo si povedal na Mareka Mazucha? Čo som povedal na Mazucha? No však ja si to neukladám, ja si to nepíšem doma do denníčka. Prosím? Nerozumel som, čo si povedal. Že si to nepíšem doma do denníčka. Tak rozprávaš pičoviny, čo som nepovedal a nejako som Mareka nezhodil. Ja som povedal, že som slovenská jednotka, na Fight Prixe som aj bol. Jedine jednota. Ondrej Novotný v jeho podcaste reagoval na tento Pirátov prestup. Poďme sa pozrieť, aký je jeho názor. Samozřejmě, co říkáme na Piráta v RFA? Já nevím, já neříkám nic asi. Jo, já říkám super, já myslím, že vlastně tak jako víceméně si to předpokládalo, nechci říct, že jsme to věděli, ale věděli jsme, že Boris se potkal už dávno s Pirátem ještě dřív, než jsem se s ním potkal já v Ostravě. Že ho tahal, že peníze, který mu dal, by mu nikdo jiný z největší pravděpodobností nedal. Takže já jsem spokojený, ať mají veteráni prostě jakoby kam chodit, ať se o ně dobře jakoby starají. A zápas, který jsme dělali my před roky, třeba Pirát získá ještě ten nějaký vysněný titul. U nás se mu to nepovedlo, kromě samozřejmě výzvy. A prozatímního, no ale prozatímní je prozatímní, no. Ale s náma měl fantastický roky a my jsme mu za to jako vděční za tuhle cestu, že jo, mě to všechno bavilo, všechno ne, některý, ale tak to byl vždycky Pirát, to byl vždycky jako
tenhle ten love-hate vztah. Ale tak já mu přeju, ať se o něj někdo jako dobře postará. A o RFA na Hradě super, prostě, pane bože, ať dělají jakože dobrý turné, ať nám vychovávají mladý kluky a o ty starý se dobře starají. S tím jsem úplně v míru. No, takže za mě OK. Mahmuradov údajne prevzal ponuku, ktorú dostal Carlos Vémola. Je to údajne zápasenie v novej bizárnej organizácii Jakuba Jíry, kde by si mal prísť na 10 miliónov českých korún. Myslíte si, nebo jaké šance byste dali procenta, že se Mahmuradov objeví v organizaci Jakuba Jíry? Ty to nejsem schopný odhadnout. Takhle, já doufám, že to neudělá, že s Octagonem se domluví na něčem jiném, protože říkám, bylo by to asi trošku... Jako 10 míčů, prostě co na to říct. Já jsem to slyšel ještě jinak než ty, já jsem slyšel 10 míčů za jeden zápas, jako jo, takže... Ne, za dva, ale... No tak já jsem to slyšel jako přímo, ale od těch lidí, jo, 10 míčů jsem slyšel za jeden zápas proti 5. Jo, detaily nevím, ale jeden zápas proti 5 a měli být postupně jeden za druhým. Mach si to podával, takže to bude super, jdeme pam, hotovo. 10. Takže jako nevím, každý, tak sami vidíme, že ty si slyšel jiné informace, André slyšel Já jsem se dostal k informaci tomu, že Carlos Vémola dostal nabídku 5 milionů za jeden zápas, potom 5 milionů za druhý zápas, tedy 2 zápasy na prvních 2 turnajích této organizace a že tu smlouvu potom předal jako na musím říct tohleto, že si to vlastně cením vážím jako na Carlosovi, že on dostal tady tu nabídku, kterou vlastně přehodil na Macha a že Carlos vlastně se k tomu postavil tak, že je prostě Octagonu jako natolik vděčný, že přes že ty peníze samozřejmě jsou jako obrovský, tak to nepřijme a zůstane jako pro případný nějaký jako plánovaný zápas v Octagonu, ale že nebude zápas určitě v Clashi. Takže to si třeba jako umětně zase jako by stoupnul, takže a tím bych to možná asi uzavřel. Vo svete MMA sa šíria informácie, že Carlos Vémola by sa mohol vrátiť do klietky. Poďme sa pozrieť, s kým by to mohlo byť reálne. A já k tomu řeknu, že pořád si trvám na typu, že Carlos Vémola se ještě letos představí a dokonce jsem nad tím přemýšlel a říkám si, komu to proti němu dát. A potom jsme viděli, že teď někoho škrtil a to byl Frederik Vosgron. Kdybych si měl někoho tipnout, tak to je takový zápas 2 zemaři, jeden jako víc do jiu-jitsu, druhý víc do MMA vlastně, a jako oba dva taky zajímavý postavy, Terminátor proti Neandertálci, každý z jiný sféry časové osy, jeden 2000 let před naším letopočtem, druhý 1000 po našem letopočtu. Takže to by mohlo být fajn. To je sofistikovaný příběh. Prepáč, že ťa ruším pri sledovaní videa, ale budem veľmi rád, ak podporíš tento kanál odberom a lajkom. Veľmi mi to pomôže a môžu vznikať kvalitnejšie a viac videí. Ďakujem za prípadnú podporu a poďme späť na video. Brat Tomáša Lesiho, Tobias, ktorý zápasí v poľskom KSV, kde je úspešný, dostal otázku, či by ho zaujímal prestup do Octagonu. Takto Tobias reaguje. A vzal bys Octagon? Tak zase, jak říkám, záleží podle situace. Nevyhýbal bych se tomu, ale jsem spokojený v KSV určitě. Je mi KSV blíž než Octagon, asi i vzhledem k tomu, že sledujeme KSV už že, od dětství, což Octagon ještě neexistoval. A je mi to blíž i teďka. Jako. No, mám takovou ošmetnou otázku. Myslíš, že tvoje váhová kategorie je kvalitnější v KSV nebo v Octagonu? Jako, když to vemeš celkově globálně všechny ty fightery, tak bych řekl, že asi v KSV. Ale kdo je šampion? No. Teď se bavíme bantam, že jo? Jo. Tak to je Žmagulov? Nebo ne, to je Severino. Jo, ale jdou teďka vlastně 6-1 ten Žmagulov, je? Z flyweight. Jo, bych řekl, že půjdou spolu. A ten se mi hodně líbí, jako sleduju ho, líbí se mi jeho tréninky, líbí se mi jako jeho vizáž obecně. A na to si věříš? Na to si věříš, nebo tam ještě čas, myslíš? Já vím, on je odkud? Jak je Kazachstán, ne? Kazachstán, taky si myslím, no. Jako věřil bych si na každého, ale nevím, jestli by vyhrál. Marek Bartol nenavážil na svoj dnešný zápas v Bratislave proti Wittnerovi. Celá situácia ho mrzí a toto je jeho vyjadrenie. Priateľko, môj zlatý, už asi všetci viete, že som váhu nespravil. Stalo sa mi to prvýkrát, pevne verím, že naposledy. Ako hovorí moja žena, niekedy treba padnúť na dno a z neho sa odraziť. Ja som len nedúfal, že to dno
bude až tak hlboké. Extrémne ma to mrzí, ty kokos. Fakt, že robil som maximum, čo to šlo. Hlava chcela, ale telo rezignovalo, doktor to zastavil a proste zo zdravotných dôvodov ma nepustil ďalej to, ale teraz nejdem vyťahovať. O tom sa dozviete niekedy inokedy, keď na to bude priestor. Každopádne ma to mrzí hlavne kvôli samému sebe, jasné, ale rodine, blízkym, ľuďom kolem mňa a Pepíkovi samému, ktorý sám hovorí, že sme profíci a toto proste k tomu patrí. No len proste... ne. Že nič sa nepodcenil. Ja mám proste svedomie úplne čisté, všetko šlo podľa plánu, všetko šlo tak, jak sme chceli, padalo to dole, všetko fungovalo a zrazu proste... zrazu proste bum a ideme do piče všetci. Nevadí. Teraz už je to jedno. Nebudeme plakať nad rozlitým mliekom. A ide sa. Čaká nás verejné váženie, priatelia. Tam sa všetci potkáme, tam môžeme prodebatovať, čo vás bude zaujímať. A pevne verím teda, že nejakým spôsobom sa to vyrieši všetko. S tým, že zápas bude, to vám sľubujem. A pevne verím tomu, že tam už sa takéto prešlapy nebudú diať. A ešte by som rád poďakoval všetkým ľuďom, čo stoja a stojíte pri mne aj v týchto hovnách. Naozaj je to extrémne ťažké vysvetliť alebo nejakým spôsobom chcieť po vás, aby ste sa do mňa vcítili alebo do nás fighterov. Keď ste toto nikdy v živote nemuseli prežívať, lebo naozaj, keď telo povie stop, tak aj keby ste sa na hlavu stávali, nemáte s tým čo robiť. A to je celé, to je proste začiatok a koniec tohto celého trápenia a kecov naokolo, lebo ako som povedal, hlava bola nastavená, že do toho ideme, ale telo nesúhlasilo, takže bohužiaľ, teraz neostáva nič, len sa dobre doplniť a zajtra predviesť excelentný výkon. Nic viac ma už nezaujíma. Ďakujem, že si video dopozeral až do konca a vidíme sa opäť pri ďalšom, tak zatiaľ.